čom sme iní? Myslím si, že je to iné prostredie, ktoré sa snaží ponúkať deťom z blízkeho okolia starostlivosť, ale hlavne taký pocit domáckej materskej školy, avšak so zabezpečeným odborným zázemím. Začiame, povedzte, ako sa máte, detičky moje? Každé dieťa má v určitej dobe svoju špeciálnu potrebu, ale niektoré detičky ju majú veľmi krátko dobu, iba v priebehu do obedia, iba počas obedu, iba počas ukladania sa k oddychu. Ale niektoré deti sa už narodia iné a majú svoje špeciálne potreby veľmi závažné. Takže potom, ako rodičia prejdú obdobím, keď sa s týmto musia vyrovnať a rozhodnú sa odvážne navštevovať nejaké predškolské zariadenie, materskú školu, tak vlastne zistujú, že tieto špeciálne potreby už potrebujú intervenciu, taký vstup aj iných odborníkov. Okrem učiteliek, aj logopéda, spomínaného psychologa, špeciálneho pedagoga, alebo aj fyzioterapeuta a iných. V našom zariadení sme prešli teda veľmi širokým spektrom detičiek so špeciálnymi potrebami. Postupne nám pribúdali detičky hlavne z oblasti tzv. Narušenej komunikačnej schopnosti a potom už spomínané detičky s poruchou sluchu, deti autistického spektra, detičky s rôznymi inými syndromami, ktoré sme ani nepoznali a na Slovensku sú tiež veľmi ojedinelé. Páči sa, a čo si myslíš, Matejko, aké je vonku počasie? Také. Dobre. Izabelka, Hanka, Sarinka, ukážem kartičku a opýtaj sa, či s tebou súhlasia. Ani ja nesúhlasím. Dobre. Ani ja. Tak počkaj, Hanka. Ani ja nie. Tak, dobre, deti. Skontrolujeme, a je tam nejaký mráčik vonku? Áno. Je? No ja by som ešte o takej jednej kartičke možno vedela, ktorá by sa nám hodila. A ja dobre, vy potrebujete ten obláčik. Vidím to, že to potrebujete, tak dáme to Matejkovi. Keď som sem prišla zo začiatku, bolo to pre mňa také veľmi ako keby nekomfortné, lebo som bola zvyknutá na to, že boli nejaké ciele v tej škôlke a to sa muselo držať a vlastne dávali na to pozor, aby sme sa toho cieľa vyslovene držali. Ale toto je fakt, že si to môžem spraviť tak, ako to ja cítim, tak, aby som bola ja spokojná. A najviac ma chytilo za srdce, keď mi pani riaditeľka povedala, že pre ňu je dôležité, aby tie deti boli šťastné. Skutočne mi trvalo nejakú tú dobu toto pochopiť, že ako to vlastne myslela a naozaj sa jej to podarilo, že tie deti sú šťastné. A myslím si, že je to kvôli tomu, že netlačíme ich do niečoho, čo by už mali zvládať, ale rozvíjame postupnými krokmi tie ich nedostatky. A myslím si, že cítia sa v bezpečí a slobodne. Od začiatku školského roka, keď nám nastúpili nové deti, pre nás bolo dôležité začleniť každé dieťa, či už bolo také alebo také, či už potrebovalo našu pomoc alebo inú pomoc, hlavne ich začleniť, aby sme fungovali ako skupina. A to bolo skutočne veľmi ťažké, ale dokázali sme to zladiť. Našiel som tu ešte neviditeľného. Mám taký dojem, že naučili sa vnímať, kto aký je a hlavne, že kto akú pomoc potrebuje. Aj sme sa ich snažili viesť k tomu, že niektoré deti používajú to, ty si spravil niečo zlé, to je zlé, ale my ich vedieme k tomu, nikto nerobí nič zlé
ale povieme mu, ako by to mohol robiť inak. Alebo mu poďme pomôcť, ako by to mohol robiť inak. Daj na to, daj 5. Super. Aj ty chceš, no tak poď. Červená, zelená, modlá. Nie, zelená. Tak. Zlatá. Rúžová. Mne sa na práci tu páči práve to, že nie som naháňaná do žiadnych výkonov. Ja si to môžem prispôsobiť potrebám tých detí. Oranžína. Oranžová farba. Keď vidím, že to dieťa naozaj nemá dneska dobrý deň, tak ho nenútim do tej logopédie. Odložíme to, prípadne sa vieme dohodnúť. A taktiež v niektorých prípadoch tú hodinu máme vtedy, keď deti o tom nevedia. A teda ja keď prídem do škôlky a v rámci bežnej komunikácie s nimi pretrénujem to, čo sa učíme, a ono to nevníma ako tréning. Čielka, čielka. Dobre, ideme na logopédiu. Poď. Niekedy mám 10 klientov za deň, keď vládzem, stíham, viem si rozložiť tie síly. A potom je deň, kedy stihnem 5 detičky v rámci terapie, ale viem, že je to kvalitne správne. Kde má bábo pusu? Kde má Kristiánko pusu? Super. V tejto triedy sa mi zrovna deti hlásia na logopédiu same a vysvetľujeme tým deťom, že to nepotrebujú častokrát, ale vnímajú to ako takú aktivitu, nie že ja musím sa niečo naučiť, ale ja sa chcem niečo naučiť. Tak, Kristi, pozri. 3, 4. Kde dáme? Zelená, super. Daj si papuču na nohu. Deti lepšie bez papučky. Dáme, tu není také. Deti sú veľmi spontánne inkluzívne. Chcú kooperovať, ak vidia nejakú situáciu, prirodzene chcú pomáhať, prirodzene sa chcú zapájať. Ak je tá situácia vytvorená tak, že je čo najviac prirodzenou situáciou. A toto je to umenie pani učiteliek. Vytvoriť takú pozývaciu atmosféru, pozývaciu aktivitu tak, aby sa tie detičky boli schopné zapojiť. Jedinečnú kvetinku. A to budeme robiť takú špeciálnu kvetinku a bude vyzerať ako mozaika. Najviac na mojej práci ma motivuje tá spätná väzba u tých detí. A nie vždy sa dá pripraviť perfektná aktivita, ale musím sa popri tých aktivitách vlastne formovať a prispôsobovať si tým deťom. A keď mi to v konečnom dôsledku vyjde a o tie 2 mesiace vidím tú spätnú väzbu, tak z toho som asi najšťastnejšia na svete, že ich, že sa to vlastne naučili odo mňa a ja som potom na seba taká hrdá, že som im niečo odovzdala. Tak, detičky, vy ste boli úplne, že úžasní. Strašne som na vás hrdá. Išlo vám to na jednotku perfektne. Mňa až niekedy dojíma tá starostlivosť detí o seba vzájomne. Napríklad starší deti pomáhajú mladším, ale nie je to pravidlo. Častokrát aj mladšie starším. Napríklad keď vedia, že niektoré detičky sa nevedia same obuť, tak mu pomôžu, podajú mu papučky, vysvetlia mu, táto patrí na tú nohu, na tú nohu. Naozaj sa tu deti o seba krásne starajú a sú nádherným príkladom toho, ako by sme to mohli robiť aj my dospelí. Podľa mňa je úžasné, že majú túto príležitosť od ranného veku učiť sa to, že naša spoločnosť je rozmanitá. A že tie deti sú úžasne inšpirujúce v tom, ako sa vedia o seba postarať vzájomne. Prajem deťom škôlku, kde sa budú cítiť bezpečne, kde sa budú cítiť vypočuté, kde budú môcť objavovať, kde budú môcť byť prijaté a kde budú s láskou vystavovaní výzvam každého dňa.